Z rozvážania jedla pre Volt na 100 000 odoberateľov dnes vám ukážem príklad toho, že bez ohľadu na to, v akej ste dnes situácii, akú máte prácu, zárobok a tak ďalej, tak o 2-3 roky sa vám môže extrémne zmeniť život, ak tomu idete naproti. Pre Volt som začal rozvážať v roku 2021, vtedy sa nám hodili peniaze, kupovali sme byt, takže sme sa veľmi pekne zadlžili až do výšky 8500 eur. Vtedy sa mi Volt príležitosť hodila, keďže môžete robiť aj celé dni a ten strop zárobku je vysoký. Volt aplikácia sa vtedy rozbiehala v našom meste, čo sa mi veľmi hodilo, keďže bolo málo kuriérov a veľa objednávok. To znamenalo aj väčšie zárobky a tým pádom rýchlejšie splatenie dlhov. Požičiavali sme si od rodiny, tu mám ešte tabuľku, brali sme si kreditky, tu vidím splátky, ako sme splácali a nejako v priebehu pol roka sme vyplatili značnú časť peňazí, ktoré sme si napožičiavali a musím povedať, že bez Voltu by to asi nešlo. Plus som mal dlh na zdravotke, takže som začínal ešte v minuse. Každopádne požičiavať si od viacerých osôb určite neodporúčam, pretože som robil sviatky, celé večere, dni, víkendy, každý jeden deň, aby sme to mali vyplatené, ale spätne to asi neľutujem, keďže máme vlastné bývanie a v konečnom dôsledku si platíme svoje a narastá tomu hodnota. Takže nejaké prvé objednávky za rok 2021, začalo to koncom septembra a zarobil som 4,5 tisíca. Všetko je to na živnosť, celkovo to nie je konečná suma, keďže máte nejaké výdavky, zdravotku a tak ďalej. Tu boli nejaké prvé zárobky, každé 2 týždne sa vyplácalo, čo sa mi veľmi hodilo. Prvé mesiace to vyzeralo tak, že som zarobil dvojtýždne nad 500 eur a vždycky tá 500 išla niekomu na splatku. Takže som stále robil, ale peniaze sme nemali. Tu mám nejakú archívnu fotku, 9 píc sa mi zmestilo presne do toho boxu, ktorý bol na rozvážanie a postupne čas išiel a išiel, zárobky nejako prichádzali, pracoval som naozaj každý jeden deň bez voľna. Výhodou bolo, že ste mohli jazdiť akýkoľvek čas chcete, keď ste si chceli dať pauzu, tak ste mali pauzu, ale vtedy ste samozrejme nič nezarobili. Za plný rok 2022 som najazdil vyše 16 000 km, jazdil som aj na skútri, takže to palivo bolo o mnoho menšie a zarobil cez 10 000 eur, čo nie je ani tisícka v priemere na mesiac. Robil som to full time, ale treba dodať, že som odbiehal do prevádzky, ktorú sme vtedy rozbiehali, ktorá nás vlastne dnes živí. Takže postupne tie zárobky začali klesať, začali aj kuriéri pribúdať, tým pádom bolo menej objednávok. Ten Volt celkovo začal skresávať sumy za objednávky, kdežto na začiatku ste vedeli zarobiť aj cez 4-5 eur. Postupne to skresávali a zarábali ste tak 3 eurá, pod 3 eurá. Takto vyzerala priemerná objednávka, ktorú som chodil brávať do Mekáču a niekedy som za deň bol v Mekáči aj 30 krát bez problému. Veľa fotiek z Voltu nemám, ale toto je jedna z nich. Nasiakla taška zo spodu a keď som to podával zákazníkovi, presne pred ním sa mi to celé vygabalo. Takže 3 jedlá plus polievka. Pozitívum je, že som nič neplatil, zákazník dostal nové jedlo a dokonca toto jedlo bolo nepoškodené, takže som si ho zobral a zjedol. No a čas postupoval, my sme pomaly rozbiehali naše podnikanie a čoraz menej a menej som vozil. Toto je môj posledný rok vo Volte. Keď som videl, že mi cinkala objednávka, tak som mal nechuť ju aj prijať. Takže príjmy klesali a klesali. V tomto čase sme aj budovali novú prevádzku, kde sme doteraz. Tu vo februári sme založili YouTube. Takto vyzeral YouTube po prvých 4 mesiacoch, slabých 60 000 pozretí. No a dnes sme sa dostali na 100 000 odoberateľov. No ale predtým predchádzalo 10 000 odoberateľov, ktoré sa nám podarilo za nejakého 3/4 roka po založení kanála. Vtedy za okolo 50-60 objednávok som mal 200 eur. Ak si to porovnáme s dneškom, tak za jedno video za jeden deň dokáže mať na TikToku 190 eur. Ako som sa kedysi nadrel na takéto peniaze a dnes vám len tak prídu, keďže vás ľudia sledujú na sociálnych sieťach. Je to ťažko pochopiteľné, keď si prejdete tým ťažším a zrazu tie peniaze začnete zarábať o mnoho jednoduchšie. Aktuálne zárobky z YouTube vyzerajú zhruba takto, celkovo je to príjemná čiastka. Každomesačne, ak sa všetky sumy zrátajú, TikTok, Amazon, spolupráce a tak ďalej, tak to hodí okolo 1500-2000 eur momentálne.
plus podnikanie, tak je to niekoľkokrát násobne viacej, ako som zarábal na Volte a to sa mi o tom ani nesnívalo, že by to bolo možné. Samozrejme nebolo to len tak, bolo za tým veľmi veľa práce, vyše roka sa robilo zadarmo a nevedeli sme, či z toho niečo budeme mať. Ďalšou zaujímavosťou, takto vyzerala moja kuchyňa, keď som robil pre Volt. Vyzerala by tak doteraz, ak by sa nezačalo s YouTubeom a vďaka YouTube sa nám podarilo vylepšiť životný štandard, byť celkovo spokojnejší a vytvoriť si nejaké to svoje pohodlie. To isté kúpeľňa, nikdy by sa mi nepodarilo prerobiť kúpeľňu, keby nebolo YouTube. Byt sme kupovali v pôvodnom stave a takto vyzerá nejako dnes. To je aj pre vás menšia motivácia, že dnes aktuálny stav neznamená, že taký musí byť večne, môžete ísť stále hore. Ak by nebolo YouTube, ak by sme nemakali, tak v živote by sa nám nepodarilo čo len prerobiť byt a naše bývanie a dosiahnuť 100 000 odoberateľov na YouTube úspešne. Takže ak by si chcel vidieť náš kanál, pripoj sa na Hero Hero, ktoré je aktuálne stále zadarmo. Sľúbil som, že ten kanál zverejním pri 100 000. Tam vám dá aj zmysel, akú prevádzku sme robili, aké podnikanie sme rozbiehali počas tohto celého obdobia. Takže link v popise na Hero Hero zadarmo a plus pripoj sa kľudne aj na Discord. Môžeš mi napísať, ak niečo potrebuješ a majte sa pekne.